Co, ty kokoce na droce, Ta ty vlasky máš jak moja babičica, no? Ta ty co teraz proti mne? Ta ja černý neger. Za to, že černý, ta ty ma nemusíš mať zrad, ty buzeran. Ty si černoch? Ja myslel som, že ty biely si, však vyzeráš. Však... Vieš čo ma trápi? Že tu bielý človek... Ty kokoce, čo rozprávaš? Ty buzerante, ty černý kokot, Zanodzíra. Čo je? Čo si kokota zanodzíra, ty? Tá ty je vece. Tá včera tu bolo družstvo, tak trošku vykopali, ale tá čo nie je veľká. Nemáš je co ho báť. Ti jebe, tá ty daj heto, ty dojku mali. Tá včera poľnohospodár prišiel, tá čo? Čo mám teraz? Ale teraz iná téma. Spider-Man alebo Batman? Ja chcem tu Spider-Mana. Ty? Viem, že si černoš, takže asi Batman, alebo aj on bol černý. Ale ja tu budem mať Spider-Mana. My sme bieli, ty kokot. Poďme spolu lietať! Kúkaj, ja už liecím. Dobrý deň, vás vítam na besede vysokoškolákov. Som prišiel dačo vysvetliť. Ja tak poviem. Včera som kopol jedného do bedne. Čo si o tom myslíte? Dobre som urobil. Dobre? On sa mi vysmieval aj mojej žene. Že nemá jednu cicku. Čo mám s tým robiť? To nie, ja som jej vyoperoval. Doktori. Tá, počúvaj tu. Ty si slepý, alebo čo ti je? Čo, ty sa hráš na takého repera so šatkou, alebo čo? Ty nebudeš tu na mňa skúšať také veci. Od teraz nie sme kamaráti, dobre? Mám ťa síce rád, ale... Hej, si piču. Ja się večer kúkal. Nepoviem co. To teraz ideme bojovať za našu vojenskú silu. Spojené štáty americké. Who let the dogs out? Who? Who let the dogs out? Who? Dobre, toľko skladbička naša. Teraz si zabojujeme. Vojaci do piči. Otoceše a bojujte za Pražane. To tí kokoci zomru dneska. Zomru! Dík jebe mi macer vyjebanú. Zomre! Pusti hudbu, lebo nepočujem ani slova. Na nich! Tí kokoci jak behajú. Cibata ich tak veľa. Za čo si myslíš? Vyhrali sme, alebo prehrali? Do nich! Juj, až dneska zaplavem. Juj. Do nich! Ty kúkaj, jak to tej rybičky skočí krásne. Krásavec jeden. Už je nám nič nemôže stať, len keby šipy tu leteli, tak sme Juj. popiči Ale ma. nie, že sa ešte pobijú. Oni znajú plavať. Ja počujem také strelivo. Ja myslím, že také osy medonosné, či aké tu litajú. To vrany. Čo si nieco černé vrany, kúchaj. Špicate. Jaj. Tá, vieš čo? Normálne mi neuveríš, čo teraz ti poviem. Tá, ja som... narodeninový klaun. Moja specialita sú balóny. Tak, čo si chcel na tie narodeniny môj, zlatý? Stačí mi to len povedať, ja ti to všetko usporiadam.
Ty prečo si taký škaredý? Ja neverím vlastným očam. Nevidíš, že ja piercingy? Však to hlavní musí mať, nie? No ale teraz odbočujeme od témy. Takže baloniky alebo tortu. Co tu vidíš za mnou? Skaďa máš to ten piercing? Še mi páči. Zase odbočuješ od témy, ty chuju. Odbočím, neodbočím, to moja vec, nie? Ja skúsený na také veci. Pusti ho už. A počúvaj. Chceš baloniky alebo tortu do piči s tebu? Baloniky alebo tortu? Si utorím teraz. To tortu, bo sladká veľmi. A dreamer's lullaby, it goes la-dee-da. It goes around the world, around the la-dee-da. And everybody sing it loud, just la